Najstaršia známa tkanina bola vyrobená z konope. Konope sa pestovalo tisícky rokov pred Kristom a až do roku 1883 bolo konope najvýznamnejšou svetovou poľnohospodárskou plodinou. Vyrábali sa z neho nite, látky, olej na svietenie, papier, kadidlo, voňavky. Používalo sa ako náhrada mäsa a krmivo pre zvieratá. Vyrábali sa z neho lieky na opilstvo, besnotu a vredy. Konopa stávala v každej záhrade, lebo odpudzuje hmyz a chrobač, vrátane pásavky zemiakovej. Dnes konope zmizlo z polí a považuje sa za drogu. Ťažko tomu uveriť. To by museli byť naše prababky, babky a mamky stále zdrogované. A to veru neboli. Folklórna skupina Dolinečka zo Soblahova. Konopa, ale keby ste len vedeli, čo je za tým slovom roboty. Veru, od jary až do jesene. Konope sa sáli skoro na jar do dobre prichystanej zeme. Sáli sa dvojaké, materné aj poskonné. Poskonné kvitli už v júli a keď boli už dobre zakvitnuté, potom sa vytrhali a dávali sa do vázaničiek. Keď boli konope suché, namáčali sa do močidiel. Močidlá sa robili obyčajne tam, kde bola stojatá voda. Máča dievča konope, uhánite kde? V zelenému bočí, v zelenému bočí. Šuhaj sa jej poziera, uhánite kde? Do jej modrých očí, do jej modrých očí. A má milá veľkú má, uhánite čo? Veľkú lásku ku mne, veľkú lásku ku mne. A môj milý dlhý má, uhánite čo? Dlhý chodník ku mne, dlhý chodník ku mne. Močila konope, močila, žabka jej do čižmy skočila. Močila konope, močila, žabka jej do čižmy skočila. A ty žabka, žabulienka, vyskoč von, lebo ťa dám vyšikovať žandárom. Močila konope, močila, žabka jej do čižmy skočila. Anička, dušička, nekašli, aby ma pri tebe nenášli. Anička, dušička, nekašli, aby ma pri tebe nenášli. Ja ťa chytím, polúbim a postískam a pritom si pre vesele zavískam. Zavískam na celú dedinu, jakú mám šikovnú dievčinu. Konope sa močili 10 až 12 dní. Potom sa vyprali v poteku a dali sa do panákov sušiť. Niečo pre konope, niečo pre len, niečo pre bašternák, niečo pre chreň. Každá dobrá gazdina
jedna pase kurence a tá druhá sliepky. Niečo pre konope, niečo pre len, niečo pre paštrnák, niečo pre chrén. Za nič dievka nestojí, keď jej ročky prejdú, keby mala 100 zlatých, ešte sa jej zejdú. Niečo pre konope, niečo pre len, niečo pre paštrnák, niečo pre chrén. Na potecerácii, na potecerácii. Pomenáne v noci, pomenáne v noci. Tak sme si my račkom nachytali, račkom nachytali. Ani sme sa v noci nevyspali, v noci nevyspali. Tu kopaj, tu je koreň dobrý, aby sme ťa koreň vykopať mohli. Tu kopaj, tu je bažalička, aby sme ju mohli vykopať Anička. Materné, čiže semenné, sa trhali až v septembri. Dnes sa namáčali do močidiel, ale keďže v jeseni bývali už škaredé časy, ťažko sa sušili. Pred Vánoci v advente už museli byť bábatka prichystané konopné, lebo už sa chystali krosná a v februári na fašanky začalo satkať. Lebo konope už boli vymočené, vysušené, na praslici otrepané, na hachle vyčesané. Na kolovrate opradené, na motoville namotané, na krosná navité, do niteľníc navlečené a do brda. A potom sa až mohlo začať tkať. Trhala Mikála, konope zelené, nerada nosila, henta darmo tuto daj, košielky bielené, hopi hop. Konope, konope, zelené konope, už na naše dvere, henta darmo tuto daj, nikto nezaklope, hopi hop. Zaklopal by Janko, ale je ďaleko, zaklopal by Tomáš, henta darmo tuto daj, ale ho tu nemáš, hopi hop. Folklórna skupina Dolinečka existuje od roku 1981. Jej zakladateľkami boli Magdaléna Opatovská a Aneška Mráziková. Od roku 1993 až doteraz je vedúcou pani Milka Fabová.